Čula som, co się včera stalo w karčme. Je mi tak, blivno, nie, nemajte się. Čekajte, a to Ľubo vám spôsobil také vnútorné zranenia? Nie, to mám z toho, jak się kúkam do tej miešačky, ale pláno vidím na to fialové oko, takže še tým ten zavrat zhoršuje. Chodzi nám tu ďabol. Števo, co býva u Ľuba, 5-ročné dzeci učí, jak okradnú z ľudzi. Toto mám všetko potvrdzené definitívne. Počul som včera, čo sa stalo v krčme. Nasilie v mene Božom, to je nemysliteľné. Predsa ste Ľubovi už odpustili. No to použiť legálne zbranie recidivistom a podpaľačom menej zlá, to je pohode, hej? Aké je legálne zbranie? Karate. Ja som počul, že ste klasicky dostali po hube. No, použil jastrabiu techniku z karate kida. Aha. Takže on vás zmlátil odkokanou technikou z detského filmu. Že Karate Kid není detský film. To je, keby ste povedali, že Kapitán Hook je detský film. Čože? Však tam hrá to tá Vila Zubnička. Však to je normálne dospelá postava. Vila Zubnička, to je blbosť. Oče, Ľubo musí hec z mesta a Števo zo školky. Súhlasím. Co s tým zrobiť sa, oče? Pozrite sa, ja už nechcem eskalovať toto napätie. A cirkev tu nie je na to, že by vyhaňala ľudí z mesta. Boh odpúšťa. Tak prosím vás, nechajte Ľuba a Števa na pokoji. Lebo keď dnes zase dostanete po hube. A vy si nám vyšmývate? Posol Boží na zemi a vyšmýva se dobrým ľuďom. Tak budeme musieť sebe pomôcť sami. Co zrobíme?